V rámci kreatívneho centra sa na Trenčianskej univerzite Alexandra Dubčeka nachádzajú aj špecializované laboratória, ktoré pracujú na báze laserovej techniky. V rámci týchto špičkovo vybavených laboratórií sa nachádza viacero zariadení, ktoré pracujú na báze laseru. Konkrétne sa jedná o laserovú gravírovačku a laserovú rezačku. Veľkou výhodou týchto zariadení je ich samotná kvalita, rýchlosť a presnosť rezu. Príďte sa o tom presvedčiť aj vy, tešíme sa na vás. V rámci kreatívneho centra sú vybudované CNC technológie ako frézovanie, kde môžeme realizovať opracovanie 3D. V rámci sústruženia je to opracovanie 2D, vrátanie poháňaných nástrojov a taktiež nesmieme opomenúť 3D router, kde môžeme frézovať, gravírovať a brúsiť neželezné kovy alebo plasty. Technológie môžu využiť študenti, ale aj laická verejnosť pod dohľadom našich technikov. Príďte medzi nás realizovať svoje myšlienky a pretaviť ich do reálnych projektov.